Na pasienkoch v dolinách pri Padine v budúcej špeciálnej prírodnej rezervácii sa tento rok najprv neozvalo nič. Členky a členovia ekologického hnutia Padina hľadali aktívne diery, pozerali do trávy a čakali na krátky hvist, podľa ktorého sa sisle spoznávajú. V máji však nevideli ani jedného. Nachádzam sa v špeciálnej prírodnej rezervácii doliny pri Padine, na jednom zo vzácnych stepných území vo Vojvodine, teda v Srbsku. Na prvý pohľad sa zdá, že je toto iba priestranný trávnik, no on je zaujímavý, okrem iného, že tu žijú sisle, živočíchy, ktoré sú vlastne chráneným druhom v Srbsku. Sisle však nie sú dôležité len preto, že sú vzácne a chránené. Sisle totižto svojimi norami prevzdušňujú pôdu, pomáhajú udržiavať tento stepný trávnik živým a sú súčasťou potravového reťazca. Ja som nikdy v živote sisla nevidela naživo. Preto som sem prišla, avšak ako zisťujem od miestnych ľudí, pravdepodobne tohto roku sisla v tomto území, na tomto priestore vidieť ani nebudem. Sisel nie je zviera vysokej trávy. Potrebuje nízku, otvorenú a prehľadnú vegetáciu. Vysoká tráva mu zakrýva výhľad, spomaľuje pohyb a robí z neho ľahšiu korisť. V posledný májový víkend sme na padinských pasienkoch sisle hľadali spolu s členkami ekologického hnutia Padina. Žiaľ, vtedy sme nevideli ani jedného. V tomto perióde by oni už mali byť aktívne, mali by výjsť von, pretože už je teplo, už kvitne, oni sa chránia s kvetami, takže už majú podmienky, aby vyšli von. Ale že ešte neprišli, to je veľmi čudné, tak poviem, pretože už sme ich mali barem 2-3 týždne stretávať tu. A nemáme konkrétne informácie o tom, čo sa presne stalo. Nie sme odborníci, ale môžu byť rozličité dôvody, prečo sa to stalo. Môže byť aj skrze toho, že jar bola možno zimšia, viacej dažďu padalo a tak ďalej. A možno, že keďže im na čím teplejší čas, aby vyšli von, tak možno skrze toho troška napoviem pozdia. Z druhej strane možno, že máme tu ovčiara a môže byť aj to, že napríklad nie je dosť dobre, tak poviem, pokosená tráva. U stvari tie ovce jedia tú trávu, ale oni ju znižujú. Aj im to zodpovedá, aby ona bola baš nízka, aby mohli tam žiť. Akže nie je dosť nízka tráva, oni proste nebudú môcť vyžiť tam, môžu vyhynúť. Podľa biologičky Nady Ćosić, ktorá sa dlhodobo venuje výskumu sisľov v Srbsku, stav pasienka potvrdzuje obavy, o ktorých hovorila aj Blažena Pavelová. Problémom je pravdepodobne nedostatočná a nerovnomerná pastva. Ja sam zadnji put bila 2022. godine zbog prikupljanja nekih uzoraka za neke analize i tad je pašnjak bio u prilično dobrom stanju, vrlo lepo ispašen i bilo je dosta životinja. Međutim, sad su me zvali iz Eko Padine zato što su oni ove godine bili 2 puta, nisu videli ni jednu životinju. Međuvremeno su išli i videli su neke tekunice. Tekunice još uvijek ima na pašnjaku, ali je brojnost jako mala. Ja sam mislila da je možda neka bolest u pitanju ili nešto. Međutim, problem je nedovoljno ispašen. Očito ima manje stoke na pašnjaku, isto jak je veliki problem sa stočarima, sa čobanima koji čuvaju ovce kad je nedovoljno, ili krave, šta god tamo su ovce u pitanju, kako oni njih šetaju, to jest napasaju po pašnjaku.
jer onda to bude jako neravnomerno, često se desi da su baš delovi gde ima dosta životinja da nisu dobro ispašeni, da tu bude prilično gusta vegetacija, što je njima veliki problem i dovoljno je 2-3 loše godine da se populacija desetkuje. Deo u kom je bila najbolja brojnost, znači gotovo nismo videli ni jednu životinju, ima rupa, ali ne mnogo. Znači još uvijek ima životinja, ali bukvalno su desetkovane. V júni sa však sisle predsa len objavili aj ekopovcom, aj biologičke. To prinieslo úľavu, ale nie istotu. Ich počet je stále nízky. Pre Leu Brezinovú, čerstvú maturantku z Padiny, je siseľ predovšetkým malé, milé zviera, ktoré žije pod zemou, nie na strome a pripomína veveričku. Sisle osobne som nikdy nevidela a viem, že je ich tu, ale vždy mi bolo také čudné, že som nevidela, keď som bola aj na Alaši, aj vo Višničkovej. A myslím si, že je veľmi super, že my to tu máme u nás, ale nikdy som ich nevidela. No. Teraz sme sa, konkrétne ja idem do gymnázii, tak sme sa učili o ekológii v 4. ročníku. A spomínali sme mnohokrát aj všetko to, čo máme tu, aj sme voľako prepájali to, čo sa učíme s našim okolím. Ale takto s kamaráti nie toľko závisí s ktorými. Niektorými, ktorí sú možno viacej edukovaní, možno viacej ich to zaujíma, istotne sa zhovárame o tom. Ale väčšina, myslím si, že mladých ľudí ich to toľko neinteresuje. Čo myslím, že je aj dosť veľký problém, pretože je prvý krok podľa mňa je esenciálno voľačo, aby sa hovorilo o tých veciach, čo máme, ako ich chrániť, aby sme to aj zachovali. Ak o tom vôbec sa nezovárame, tak to všetko zanikne. Kým sme s Blaženou a Leou pátrali po sisľoch, na pasienku v dolinách pri Padine sme stretli pastiera, ktorý sa s ovcami denne pohybuje medzi lesom a studňou. Sisli ešte stále vída, ale tento rok nie vo veľkom počte. Od polovice mája ich podľa vlastných slov videl len niekoľkokrát, najčastejšie po jednom alebo po dvoch. One od ovaca se ne boje. Ja naiđem, dođu na neki par metra, 4, 5, 6 metra otprilike. One stoju, kažem, tako na dve nogice, gledaju, kad dođu blizu, normalno siđu u rupe njima. U kuću, kako da kažem. I ja ih volim, ima lepe te bobice i šarene, ima tu više vrsta, nije to jedna vrsta. Ako znate. Ja ih volim. Kerovi ne diru i kerovi stanu i gledaju i oni se čudu. I lepota, što jeste. Samo me čudi na taj breg, tu je bilo više njih da izlazu, sad samo dve. Sad, da li ima sa strane, da li izađu pre ili kasnije, to ne mogu da vam kažem. Kým v Padine sisle ešte stále sú, hoci v malom počte, v niektorých častiach regiónu už zostali len spomienky. Preto sme odišli do Chorvátska, do okolia Bapskej, pri Iloku. Nachádzam sa pri Iloku, v časti Chorvátska, kde už takmer 50 rokov nežijú sisle. Do Chorvátska som prišla po tom, čo som v Padine počula, že tieto vzácne a dôležité stepné druhy asi už v tomto areáli nevykuknú. Pri dedine Bapska je teda príbeh sisľov už v inej fáze. Na národnej úrovni sa tento druh v Chorvátsku považuje za vyhynutý. Zároveň však neexistujú vedecké údaje, ktoré by potvrdzovali, že kolónie sisľov sa nachádzali práve na samotných pasienkoch pri Bapskej. Znanstvenih podataka nema, mi imamo samo narodnu predaju. Znači ono što čujemo u selu od starih ljudi, nekada su obitavale ovdje te kunice na ovom širem području. Ne znam sad baš točno za ovaj pašnjak, da li je bila ili prije ovo nekad bila ciglana, pa nisam siguran da su baš ovdje bile, ali na širem području su bile nekad, koje je sada poljoprivredno područje. Jel?
Dôvody ich zmiznutia znejú povedome aj pre Vojvodinu. Intenzifikácia poľnohospodárstva, premena trávnatých plôch na ornú pôdu, používanie ťažkej mechanizácie, prípravkov na ochranu rastlín a jedov, ale aj vnímanie sisľa ako škodcu. Ja sam našao podatke da tamo negdje 60. godina, možda i 70. godina da je postojala onako prilično solidna i stabilna populacija na pojedinim dijelovima, negdje do 50 jedinki, čak po hektaru. I to je populacija koja se onako i održavala, samodostatna je bila, jel? Međutim, sa intenziviranjem poljoprivredne proizvodnje ona polako kopni sve dok ne nestane do kraja. Toto územie je dnes súčasťou siete Natura 2000. Práve v tomto roku sa na tomto území realizuje projekt revitalizácie približne 19 hektárov stepných plôch pri dedine Babská a Opatovci. Problem je u toj nekakvoj prirodnoj sukcesiji, vidite, taj travnjak polako zarasta u grmlje, najčešće u divlju ružu i u blog, to se polako širi i polako prelazi u šumu. To se desilo već na puno površina zbog toga što nema više ekstenzivnog načina stočarenja, tako da je naša u biti namjera da na neki način ponovo to vratimo u prvobitno stanje, baš zbog ovih biljnih zajednica koje su specifične, zbog tih stepskih biljnih zajednica koje su vrlo otporne na nedostatak vode i na visoke temperature i u određenom periodu, znači te trave narastu onako stvarno impozantno izgledaju kad vjetar piripa se onako kao valovi, kao na moru onako izgleda, znači sve se onako mijenja na oko, jel? Tako da nastojimo kroz ovaj projekt ponovo revitalizirati nekih 19 hektara tih stepskih staništa, najveći dio ovdje na ovom području i jedan manji dio još u blizini Opatovca, ali Babska nam je glavni prioritet za to. Tu sa nachádzajú vzácne a prísne chránené rastliny i druhy, napríklad šalvia hajna a náprstník vlnatý. Stepné biotopy nie sú dôležité iba pre rastliny. Závisia od nich aj vtáky, napríklad včelárik zlatý či sokol rároch, dravec, ktorý bol kedysi úzko spätý so sisľami ako svojou korisťou. V Babskej sa dnes obnovuje krajina, z ktorej siseľ už zmizol. V Padine ešte stále existuje šanca, že sa kolónia zachráni. Ale na to nestačí iba zákon, ani tabuľa, ani jeden projekt. Sisle potrebujú nízku trávu, pastierov, živé pasienky a systém, ktorý reaguje skôr, než sa z pasienka stratí ich posledný hvist.